Nazdar, nazdar! Som tu so svojím ďalším videom. Na túto tému som sa veľmi tešil. Bude to téma boxu alebo tréning boxu. V prvom rade ja nie som profi boxer ani tréner boxu, ale boxu sa venujem už nejaký ten piatok. Chodeval som na tréningy, mám aj trénera a často si idem zatrénovať. Takže keď s boxom iba začínate, alebo ste to ešte neskúšali, ukážem vám, jak si môžete veľmi dobre zacvičiť sami na vreci a bude to mať pre vás zmysel, ak chcete nabrať kondičku, ak si chcete len tak zabubnúť na vreci, alebo namiesto kardia, pokiaľ chudnete, je to vynikajúca alternatíva nudnému a monotónnemu bežiacemu pásu alebo stacionárnemu bicyklu. Poďme na to! V prvom rade, čo ti chcem povedať, a celé video bude o tom, aby si si tréning nejako rozmyslel, premyslel a postupoval systematicky. Najčastejšie, čo vidím ľudí robiť, je, že chcú si trošku zaboxovať, tak dojdu k vrecu, nerozcvičený, bez rukavíc, mláčia doňho, väčšinou vydržia tak 20-30 sekúnd. Keď to vyskúšaš, tak mlátiť do vreca naplno 30 sekúnd je naozaj fuška, ale skončia s tým, že majú zodraté hanky, bolia ich zápestia a celý tréning trval 30 sekúnd. Možno niektorí, ktorí vydržia dlhšie, sa vydýchajú, idú na ďalšie kolo. Mláťa do toho ďalších 30 sekúnd a už potom sú naozaj odpísaní. Ak sa chceš naučiť boxovať, zlepšiť alebo zlepšiť kondičku a takto ďalej, všetko to, čo ti box umožňuje, mal by si postupovať systematicky a hoci sa ti zdá, že ty si tvrďák, tak ti odporúčam, aby si si aj chránil ruky, pretože sa nechceš zraniť, potom nebudeš môcť trénovať a je to úplne zbytočné. Toto sú vždy chyby začiatočníkov. Tí najlepší boxéri sa vždy rozcvičia, vždy si zabandažujú ruky a vždy používajú rukavice, pretože čím viac opakovaní urobíš, tým lepším sa stávaš. Box je pomerne jednoduchý. Máš tam tri typy úderov. Direct, hák a zdvihák. No ale ich množstvo kombinácií a v súvislosti s úhybmi a s pohybom tela, pohybom nôh a variáciami týchto úderov je to prakticky bojové umenie. A Bruce Lee, majster bojových umení, povedal, že neboj sa človeka, ktorý urobil 1000 kopov jedenkrát, ale boj sa človeka, ktorý urobil jeden kop 1000 krát, takže preto, aby si mohol urobiť jeden úder 1000 krát, alebo 10 000 krát, alebo 100 000 krát a naozaj ho zvládol, potrebuješ, aby si ho bol schopný urobiť 100 krát, 200 krát, 500 krát, 1000 krát v jednom tréningu, aby sa tvoja technika zlepšila. Takže 30 sekúnd mlátiť do vreca plnou rýchlosťou je úplná hovadina, takže zabudni na to. Takže začíname rozcvičkou. Jak by mala rozcvička vyzerať? Tak samozrejme v boxe môže sa zdať, že pracuje hlavne vrch tela, ale to je tiež jedna z chýb, ktoré ľudia robia, ale kľudne začni vrchom tela. Odporúčam ti začať už nejakými rotáciami krku, hlavy, potom pleciami. Postupuj nejakým spôsobom systematicky, aby si jednak na nič nezabudol a nech tvoj celý tréning, už aj rozcvička, má nejaký systém. Teraz to, čo ti ukazujem, prebieha veľmi zrýchlene. Venuj tomu trochu čas. Ak si všimneš, ja idem od hora dolu. Takže začal som krkom, môžeš robiť rotácie, môžeš ísť dopredu, dozadu, ale aj rotácie do boku. Voláme to áno a nie. Môžeš použiť aj čiastočne stretching, že si tu
ten krk a tie svaly natiahneš, pretože aj na krku sú svaly a hoci sa ti to nezdá, tak niekedy môžeš si natiahnuť alebo môžeš mať stuhnutý krk práve tým, že boxuješ. Všetko so všetkým súvisí, keď sa držíš v jednej pozícii, tak tieto svaly sú jednoducho stuhnuté a ty chceš, aby si bol rozcvičený. Potom pokračujem, napríklad trapez, mi takisto môžeš robiť rotácie dopredu, dozadu, hore, dole. Potom ideme ramena a ruky. Najprv celé ramena a odporúčam ti každý pohyb robiť aj dopredu, dozadu a potom aj dozadu, pretože rotáciu dopredu majú na úlohu iné svaly ako rotáciu dozadu. Potom ideš sem, no a nezabudni aj na zápestia. Zápestia rozsvičíš takto rôznymi rotáciami. Opäť môžeš použiť nejaký stretching, nejaký typ stretchingu. Rozcvičke venuj aspoň 5 alebo 10 minút, aby si to nepodcenil, aby si sa nezranil, aby tvoje telo fungovalo, aby bolo pripravené. Potom ideme celý trup, môžeš robiť rotácie, môžeš takisto robiť kývanie dopredu, dozadu, alebo teda predklony a takisto aj do strany. V boxe sú tieto pohyby veľmi dôležité, pretože v boxe používaš rôzne typy úhybov, jednak do strany, jednak dopredu, dozadu, no a potom samozrejme všelijaké ich kombinácie a variácie. Takže venuj čas aj tomu, môžeš ďalej pokračovať v rozcvičení celého tela tým, že robíš tieto rotácie, čo je tiež veľmi dôležité, pretože pri boxe, aj keď sa ti zdá, že pracujú hlavne ruky, tak všetko vychádza z tela, dokonca všetko vychádza z nôh, to si povieme za chvíľu. Takže rozcvič aj nohy, zase rotácie aj dopredu, aj dozadu, môžeš ísť hore, dole a teraz už je na tebe, či sa budeš venovať iba boxu klasickému, kde používaš iba ruky, alebo kickboxu, thaiboxu, alebo prípadne karate a ďalším bojovým umeniam, respektíve či plánuješ vo svojom tréningu zapojiť aj tieto pohyby. Keď nie, nevadí, aj tak sa rozcvič, aj tak rozcvič nohy a keď áno, tak sa rozcvič obzvlášť svedomito. Takže to boli rotácie, to boli zdvíhania. Ja mám veľmi rád napríklad pomalé pohyby kopov, ktoré budeš robiť zo začiatku, no a samozrejme potom aj nejaké naťahovačky, teda nejaký stretching. Idem trochu ďalej, nech je to lepšie vidieť. Toto je stretching na vnútorné stehná. Môžeš ísť sem, dole, sem, môžeš robiť výpady. Skrátka, venuj tomu chvíľu čas a nezabudni aj na členky. Takisto aj rozcvičenie členkov je veľmi dôležité. No a čo ti potom odporúčam je, boxery často začínajú skákaním na švihadle. Ja tu nemám švihadlo, ale väčšinou si takto chvíľu poskakujem a robím všetky tie pohyby, ktoré sme doteraz robili. Tým sa tvoje telo zahreje a navyše box je aj o tom, aby si bol pohyblivý. Takže všetko so všetkým súvisí. Keď budeš pohyblivý iba telom, super, ťa trafi ťažšie, ako keď budeš statický, ale trafi ťa oveľa ľahšie, ako keď sa budeš hýbať aj na nohách. No a už sa dostávame k tomu typu rozcvičky, ktorý ja mám najradšej a to je také poskakovanie v tom postoji, v ktorom budeš. No a nie je to len poskakovanie, ale využij pohyb dopredu, dozadu, do strany. No a toto už oddeluje majstrov od začiatočníkov. Väčšine ľudí sa to nechce robiť. Ani mne sa veľmi nechce robiť jednotlivé pohyby nohami. Každý z nás chce hneď prísť a udierať a predstavuje si tie rozbité hlavy, tie rozbité gebule, ale ver mi, v bojových umeniach je najdôležitejšia práca nôh, pretože tým si udržuješ dištanc od supera. Buď unikáš, alebo prichádzaš blízko, aby si mohol udrieť alebo kopnúť. No a zároveň vytváraš si priestor na to, aby si mohol
kopnúť alebo udrieť. Keď budeš stať nablízko a zle, tak tvoje údery alebo kopy nebudú také silné. Takže práca nôh a tzv. Shadow boxing, teda tieňový box, sú veľmi dôležité a hodia sa na začiatok. Ja zvyknem urobiť jedno alebo dve kolá iba nohami a potom pridávam aj ruky. A všimni si, že skrátil som to, ale už teraz to trvá možno 5 minút a je to veľmi dôležité, pretože ak sa chceš zlepšiť v boxe alebo ak chceš tú kondičku, o ktorej som hovoril, tak musíš čosi aj vydržať. Ty keď prídeš s veľkým entuziasmom a budeš trieskať do vreca 30 sekúnd, bude to trvať 30 sekúnd a nič sa nenaučíš, síce budeš zadýchaný, síce budeš zapotený, ale nič viac nevydržíš. No a práca nôh je teda veľmi, veľmi dôležitá. Tí najlepší boxeri, ale aj najlepší v MMA majú vynikajúcu prácu nôh a všetci ostatní sa od nich učia. Takže venuj chvíľu tomu, že robíš tieňový box a hlavne snaž sa pracovať nohami. No, to bola v rýchlosti rozcvička. Toto video je také ukážkové, keď s boxom iba začínaš. A potom, keď teda plánuješ, že začneš už mlátiť do vreca, na čo sa všetci tešíme, odporúčam ti zabandažovať si ruky. Ešte raz, niektorí borci si myslia, že oni sú drsňáci a oni budú boxovať holými rukami. Nech sa páči, ale je to otázka, že či ty chceš mať otrieskané hánky, čo nevypadá úplne dobre v každej profesii, obzvlášť ak robíš v banke alebo niekde, kde sa to nehodí. Po druhé, ja ti sľubujem, že keď budeš chvíľu mlátiť plnou silou, tak si tie ruky oderieš a väčšinou je to zranenie drobné, ktoré ťa až tak neboli, ale vyzerá oveľa horšie, než to je. Hojí sa ti týždeň alebo dva a každý sa ťa bude pýtať, čo sa ti stalo. A to najdôležitejšie, nebudeš môcť ísť boxovať o 2, o 3 dni, pretože máš krvavé hánky. Ako si zabandážovať ruky? Je veľa spôsobov a ak si skúsený, tak to určite poznáš. Na YouTube nájdeš viacero variant. Existuje, hovorím, veľa, veľa spôsobov. Ja som sa naučil tento, ukážem ti to, ak to nepoznáš a možno ty máš svoj, možno máš lepší, možno na internete, na YouTube nájdeš iný spôsob. V prvom rade bandáže majú 3,5 alebo 4,5 metra. Odporúčam ti kúpiť si radšej dlhšie. Je to preto, aby si ruky ochránil čo najlepšie. Majú takéto očko a to si prelečieš na palec a obtáčaš si v prvom rade si zabandážuješ zápestie. To zápestie tými údermi veľmi trpí. Ešte raz hovorím, nehraj sa na drsňáka. Tvoja snaha je vydržať celý tréning, vydržať aj ďalší tréning a vydržať 100 alebo 1000 tréningov. Robia to profíci, robia to najlepší, rob to aj ty. Takže pokračujeme bandážovaním. Ideš najprv zápestie. Keď to budeš robiť, daj si pozor, toto je vec aj, ktorá sa týka skúsenosti. Ty by si sa mal snažiť ruky zabandážovať dostatočne, aby ti to pomohlo, ale zároveň nie tak silno, aby ti zastavili krvný obeh. Zhruba 3 alebo 4 krát si obtoč okolo zápestia a ja ti odporúčam neísť iba na jednom mieste, ale skús aspoň trochu, aspoň čiastočne rozložiť tie bandáže na širšiu plochu. Nehovorím, že to máš robiť až moc široko, ale zhruba v mieste, kde sa ti zápestie ohýba, kde ho potrebuješ najviac spevnené, tam ho niekoľkokrát obtoč, zhruba takto. No a potom sa zvykne, potom niektoré metódy idú hore, alebo palec, ja odporúčam zabandážovať palec, teda ideš sem, jedno alebo dve, alebo aj tri tempa, záleží aké dlhé máš bandáže. A potom, čo je dosť dôležité, je
zabandážovať si hánky. Je to možno to najdôležitejšie hneď po zápesti. Takže odporúčam ti, aby si išiel minimálne 2 alebo 3 razy okolo hánkov. Môžeš ísť aj 5, len problém v tom vidím taký, že bandáže ti za chvíľu dojdu. Takže toto sú trochu dlhšie bandáže a mne vystačia na to, aby som si ich otočil 3 krát. Potom ti odporúčam ísť takéto X-ko dole opäť cez zápestie a cez jednotlivé prsty, vrátiš sa a vlastne akoby každý prst jednotlivo, individuálne zabandážuješ. No a už mi aj dochádzajú bandáže, takže mi nevyšlo posledné tempo. Nevadí, to čo ti zostane, obtočíš okolo zápestia a zhruba takto nejak to vyzerá. Ukážem ti druhú ruku, možno trochu zrýchlenie, už nebudem okolo toho kecať, ale aby si si vytvoril zhruba predstavu. Takže takto. Prečo ti radím bandažovať si ruky? Jednak kvôli ochrane rúk, čo som už spomenul, ale aj kvôli tomu, že keď si dáš rukavice, tak keď nebudeš nosiť bandáže, tak niekedy aj v rukaviciach sa ti tá rukavica oškiera o hánky a trochu si ich oškrieš, ale aj kvôli tomu, že sa ti prirodzene ruky potia a za chvíľu ti budú rukavice smrdieť jak šlak. Oni ti budú smrdieť jak šlak aj tak, ale verím, že bandáže tomu aspoň trochu zabránia. A ešte predtým, než si dám druhú rukavicu, ti odporúčam jednu vec. Tak, jak som povedal, je dobré, aby si postupoval systematicky, lebo zase jedna z chýb je, že sa teda pustíš do toho, začneš chvíľu do vreca mlátiť, vydržíš možno minútu, možno dve, keď začínaš, potom dáš nejakú prestávku, potom chvíľu zase vydržíš a potom skončíš. To, čo ti ja chcem povedať, aby si použil nejakú tréningovú aplikáciu alebo nejaký timer alebo teda nejaký časovač. Boxery väčšinou trénujú v kolách podľa času. Aj keď robia lapy, aj keď robia sparing, aj keď robia na vreci. Je to hlavne preto, aby si do svojho tréningu vniesol nejaký systém, nejakú metódu. Dosť často sú kolá dvojminútové alebo trojminútové v tréningu. Keď začínaš, kľudne rob iba minútu. Ak sa ti zdá minúta malá alebo krátka, tak za chvíľu uvidíš, keď to vyskúšaš, že minútu mlátiť do vreca naplno je naozaj fuška. Takže zapínam časovač. Starting your Tabata workout. Get ready. Get ready. No a to ti podľa toho, aké dlhé kola a prestávky si nastavíš, pomôže tvoj tréning lepšie systematizovať. Keď iba začínaš, možno zvládneš 5 kôl, 6 kôl. Neboj sa, na budúce skúsiš o jedno kolo viac, o ďalšie kolo viac a budeš sa týmto spôsobom zlepšovať. Zároveň uvidíš, že 5 kôl boxovať nie je taká sranda, pokiaľ si začiatočník. No a keď sa teda už rozhodneš boxovať, jedna z tých častých chýb je zase, že ľudia idú príliš naplno a nevenujú nejakú veľkú pozornosť technike boxu. Snaž sa trochu aj hýbať, tvoj super nikdy nebude čakať na to, aby si mu pleskol najväčšiu ranu svojho života. Takže tebe sa to môže páčiť, môžeš sa tešiť, jak to tam lieta, ale prestávka. Môže sa ti zdať, aké to je super, ale nikdy tvoj super nebude čakať na to, kým ho udrieš. Takže snaž sa okrem tých úderov aj zlepšovať svoj pohyb. Hýbať sa, odskočiť si, prípadne ak sa ti vreco hýbe, využívať pohyb vreca, priskočiť, odskočiť a takto pracovať na vreci. A čo je aj dôležité kvôli tomu počtu kôl, to je
ten objem tréningu, ktorý urobíš, ako som už povedal, ty sa zlepšíš tým, že budeš stovky krát opakovať to isté, tak ti odporúčam, aby si si tréning rozvrhol. Napríklad prvé tri kola pôjdeš iba direkty. Môžeš ísť dokonca iba jednou rukou. Zdá sa ti to jednoduché, alebo zdá sa ti to neproduktívne, ale ako som už povedal, jedine tým, že budeš robiť jeden úder stovky a tisícky krát, tak ho urobíš ľahko a rýchlo. No a jedna z takých najčastejších chýb je, že sa začiatočníci snažia udierať veľkou silou. Ale nie je to celkom dobrá metóda, pretože keď udieraš veľkou silou, tak zapájaš svaly a snažíš sa vyvinúť veľkú silu. Tvoje údery by mali byť, čo v boxe a v bojových umeniach je veľmi dôležité, nie je len sila. Sila ti je na nič, pokiaľ bude úder pomalý a nebude presný. Dôležité v úderoch a v bojových umeniach je rýchlosť aj presnosť úderov. Takže slabší úder, ktorý je presnejší a rýchlejší, je oveľa lepší ako silný úder, ktorý netrafíš. Takže skús urobiť 5 kôl a skús to vydržať a boxuj rovnomerne. Aby sa ti nestalo, že prvé kolo boxuješ 100 úderov za minútu a v 5. kole ledva vyhodíš 10, čo sa ti fakt môže stať. Takže ti odporúčam prvé kolo alebo prvé tri kola iba jeden typ úderov. To sú direkty, môžeš ísť potom háky a tak ďalej, zdviháky. No a neskôr môžeš skúsiť aj kombinácie alebo aj nejaké zložitejšie formy pohybov, úhybov, prískokov, odskokov. Snaž sa pracovať na tom vreci. Jednak to bude zaujímavejšie, jednak to bude lepšie kardio a jednak sa z toho boxu naučíš o čosi viac. Box sa nedá naučiť z videa, box sa nedá naučiť sám. Je taký klam, keď to robíš sám, že si možno pustíš hudbu a predstavuješ si, jak všetkých mlátiš a jak každý tvoj úder láme nosy súperov, ktorí padajú bezbranní dole. Ale veľmi je to dlhý proces, ktorý sa musíš naučiť a ja sa ho stále učím. Nie som vynikajúci boxer a je vždy čo zlepšovať. Aj tí najlepší majú čo zlepšovať. Preto sa snaž o dobrú techniku a veľakrát je to aj o tom, že budeš robiť jeden pohyb a hľadať spôsob, ako ho urobiť čo najlepšie. Nesnaž sa udrieť čo najsilnejšie, snaž sa udrieť čo najrychlejšie a tá sila, ver mi, tá sila príde s rokmi alebo tisíckami opakovaní jednotlivých úderov. No a teda rozvrhni si tréning. Ja to robím väčšinou tak, že idem prvé tri kola iba ruky a potom druhé tri kola idem iba kopy. Kopov máš viacero druhov, nebudem ich tu všetky menovať. Zas je dobré robiť to isté. Toto je tzv. Front kick, alebo v karate sa označuje maigeri. A snaž sa, keď robíš hociakú techniku, či už je to úder alebo kop, opakovať to a hľadať najlepší spôsob. Musíš stať pevne, musíš vedieť, čo robíš a musíš sa snažiť hľadať ten najlepší spôsob, ako urobiť tú techniku, či už úder alebo kop. Ľahko pre teba a rýchlo. A samozrejme aj presne. Ďalšie údery, teda ďalšie kopy sú round kick v tajskom boxe alebo oblúkový kop. No a potom máš samozrejme aj low kick, ktorý sa kope na stehno. Úderov, alebo teda kopov, aj úderov je veľké množstvo druhov. Najlepšie urobíš, keď budeš postupovať systematicky, postupne sa budeš všetko učiť.
Nezabudni sa popri tom hýbať, nezabudni mať ruky stále hore, pretože obrana je rovnako dôležitá, ak nie dôležitejšia ako útok. No a keď chceš dlho vydržať, tak myslí aj na svoju bezpečnosť, teda aby si sa nezranil. To je asi z môjho dnešného tréningu alebo úvodného tréningu naozaj všetko. Odporúčam ti, aby si sa niekde prihlásil, lebo ako som už povedal, toto, čo ti ukazujem, je super tréning, na začiatok výborné, každý mladý chalán si to chce občas vyskúšať, aké to je, ale postupuj systematicky a je to určite zábava, len potrebuješ sa s niekým poradiť, kto sa tomu vyzná, aj kto sa tomu venuje, kto sa v tom vyzná. Aj tak jednoduchý úder, jak je direkt, teda priamy úder, má svoje zákonitosti a musíš sa ho učiť. Musíš sa ho jednoducho učiť. Takže daj tomu čas, keď chceš, trénuj aj sám, ale odporúčam ti sa s niekým poradiť, chodiť na tréningy, nech si pozrieť tvoju techniku, pretože všetko so všetkým súvisí, začína to pri nohách a potom odtiaľ vychádza celý pohyb. Tie najčastejšie chyby sú, že ľudia sa sústredia iba na ruky a robia zlú techniku. No ale takýmito drobnými tipmi som ti chcel ukázať, jak môžeš ty svoj tréning, už by som mal začať boxovať, ako môžeš ty svoj tréning zlepšiť a zefektívniť, kde začať, keď chceš začať s boxom, alebo ak nechceš začať s boxom, chceš to používať iba ako na vybláznenie alebo ako kardio, tak postupuj aj tak systematicky a časovač ti k tomu určite veľmi pomôže. Keď počasie zvládneš minútové kola, skús potom minútu a pol alebo dvojminútové. Keď zvládneš 5 kôl, skús 6 kôl, 7 kôl, 8 kôl. Uvidíš, že 10 kôl je celkom dosť. Minule som pozeral Tomáša Hrona, vynikajúceho thai boxera, alebo teda boxera, ktorý sparoval 10 kôl a povedal, že to bolo naozaj ťažké. Takže nemyslíš si, že ty to zvládneš viac. 5-6 kôl na začiatok určite stačí. Radšej rob menej kôl dobrou technikou, nezraníš sa, budeš mať z toho radosť ako 30 sekúnd naplno. To je všetko. Napíšte mi, ak by ste chceli vidieť ďalšie tipy z tréningu boxu alebo bojových umení. Nie som tréner boxu ani bojových umení, ale venujem sa tomu, možno, že pre vás, čo začínate, pár tipov padne na úrodnú pôdu. Na budúce ešte pre vás pripravujem video, kde budem spájať box s silovým alebo takým kondičným tréningom, pretože je to vynikajúci doplnok, takže keď sa chcete niekedy zničiť kondične a máte radi box alebo chcete to vyskúšať, tak si pozrite budúce video. Tam vám ukážem, ako sa tieto dve skvelé veci dajú splniť alebo spojiť a ako miniete veľmi veľa kalórií celkom zábavným spôsobom. Určite oveľa lepším, ako keď budete šlapať hodiny na stacionárnom bicykli. Aspoň podľa mňa. Uvidíme sa na budúce. Čaute.